Drahí priatelia zo základnej školy s materskou školou pod Vimbarkom v Bardejove, srdečne vás pozdravujeme z Nyansi v Ruande, zo srdca Afriky. Srdečne vás pozdravujeme z tohoto nášho centra svätého Antóna, kde tu žijeme deti a vychovateľia, aby sme si navzájom pomáhali. Tieto naše deti, ako ste mohli vidieť v dokumente, ktorý ste videli na vašej škole počas akcie Ruanda, sú deti, ktoré žili na ulici a sú to tiež deti, ktoré sú siroty. Nemajú buď obidvoch rodičov, alebo jedného z nich. Drahí priatelia, drahí kamaráti, srdečná vďaka za vašu štiedrosť. Cez toto video sa chceme poďakovať každému jednému z vás, každému žiakovi, jeho rodičom, učiteľom, pracovníkom školy a každému jednému, kto prispel a kto sa rozhodol podeliť sa o to, čo máte s týmito deťmi pre vás v Bardejove, v ďalekej Ruande. Chceme sa zvlášť poďakovať pani riaditeľke, pani Milene Kravcovej, ktorá udobrila túto zbierku, a tiež koordinátorovi akcie Ruanda na vašej škole, pánu učiteľovi Janovi Šoltesovi. Nech vám Pán Boh žehná a nech vám stonásobne odplatí vašu štiedrosť. Dovoľte, aby aj naše deti na záver vám poďakovali v ich rodnom jazyku jednoduchým, no úprimným ďakujem. Ďakujeme.